Petržalka hostila trnavský Spartak. Rozdiel od prvého štvrťfinále slovenského pohára nehrali v Dúbravke, kde domáci otočili z 0-2 na 3-2, ale na pasienkoch. Futbalovejší hostia boli od začiatku aktívnejší. Najskôr Neto tesne minul Kišovú bránku. V 6. minúte ocentroval Kone na Hrušku, ktorý si perfektne spracoval loptu na vedúci gól Spartaka. Aj pri ďalšej šanci Trnavčanov bol čiperný Kone. Po jeho spolupráci s Procházkom vykopával z bránkovej čiary Čikoš. Domáci vystrelili na Rybánskeho po prvý raz až v 20. minúte. Vytrvalí fanúšikovia Spartaka vytvorili hosťom na pasienkoch domácu atmosféru. Po chybe obrany Petržalky mal príležitosť Kone, ale jej záver preváhal. Nevýrazná Petržalka sa dostala do šance zásluhou stopéra hostí Bernardiniho, ale Majtán jeho kiks nevyužil. Mimo skončil aj priamy kop Fodreka. Trnava predviedla viaceré pekné kombinácie, ale bez gólového efektu. Tak sa skončil aj prienik Koneho s Netom. Na druhej strane to zasa s kľúčkami prehnal na hrote Majtán. V závere prvého polčasu, ktorý patril Trnave, sa bombovým volejom prezentoval Doležaj. Aj po prestávke dominovali Spartakovci. Konemu zmaril dobrú príležitosť Daniel Kiš. V 57. minúte však pohrozila Petržalka. Strelu Filipa Kiša zastavila žrť. Dôležitý moment prišiel o minútu. Procházka dostal červenú kartu za faul bez lopty. A keď čistú šancu po Železníkovom vysunutí nevyužil onedlho Kone a ďalší break Kopunka takisto gól nepriniesol, prišlo dúbravské pohárové repete Petržalky. V 85. minúte po Bulzovom celi a chybe celej obrany Spartaka vyrovnal Hodek. O 2 minúty fauloval Rybánsky prenikajúceho Majtána a Fodrek s istotou premenil pokutový kop. Zo šťastného víťazstva 2-1 nad Trnavou sa tak tešila Petržalka. My sme od začiatku sadili na futbalovosť. Chceli sme hrať v strede s 3 stredovými hráčmi, z toho 2 ofenzívnymi, aby podporovali útok. Ja si myslím, že prvý polčas sme hrali veľmi dobre, dali sme gól, mali sme ešte ďalšie šance, hru sme kontrolovali. V druhom polčase takisto si myslím, že to bolo v poriadku až do toho dôležitého momentu a to bolo zbytočné vylúčenie Romana Procházku, ale aj tak sme si vypracovali také 2 samostatné najazdy, ktoré sme nepremenili a bohužiaľ v závere prišiel krutý trest pred nás, keď sme v krátkom časovom rozmedzi inkasovali 2 góle a prehra si myslím, že to bola dneska zbytočná, pretože sme mali na to, aby sme tu dnes uhrali priateľnejší výsledok. Aj keď sme prehrávali do polčasu 1-0, som chlapcov ukľudňoval, že tento zápas sa môže vyhrať, že môžeme to dotiahnuť do úspešného konca. A bolo vidieť, že v druhom polčase sme vyšli a bola tá ochota, aj keď sme nehrali až tak optimálne, až tak dobre aj v predchádzajúcich zápasoch, ale som rád, že to chalani dotiahli do toho víťazného konca, spravili maximum, spravili sme prestriedanie, troška v mužstve a si myslím, že im to pomohlo. A Hodek dal krásny gól a ja si myslím, že na záver sme už potom od toho hráča, keď sme hrali viacej v tom poli, že sme chytili troška Trnavu a ten záver sme dotiahli tak, ako sme dotiahli a že sme to dotiahli do toho víťazného konca a že sme to vyhrali. MFK Petržalka zdolal trnavský Spartak 2-1 z 3 nedávnych meraní síl týchto súperov vrátane slovenského pohára, tak Petržalka zdolala svojho súpera druhý raz. Rozhodujúci gól dal Branislav Fodrek, prvý po ročnej pauze zavinenej zranením.